Čaute ľudia, vítam vás po dlhej dobe pri videu na mojom YouTube kanále. Dneska si otvoríme spolu tieto Euro 2024 kartičky. Budem určite rád, tak dáte like aj odber, lebo som tu dlho nebol. A prvá kartička Super Striker Morata Limited Edition, výborne zatiaľ, prvá karta na parádu. Belgicko, dúfame, že tam bude nejaký De Bruyne, Doku, aj to Lukaku. Super Striker, taktiež Limited Edition Lukaku. Ďalej, Srbsko. Máme tu Super Striker Vlahovič Limited Edition. Ale teraz by sme už mali ísť na tie karty, ktoré sú trošku slabšie. A tu je Alexander Schlager z Rakúska. Z Albánska. Tu privítame kapitána Etrejta Berišu. Potom z Rakúska znova tu máme Centurions Davida Labu, hráč z Realu Madrid. A Slovinsko kapitán Jan Oblak, výborne. Tak to je veľmi super. Taliansku Ciro Immobile, táto pekná kartička. Vidíte, asi nevidíte, ako sa to odráža, ale ja si myslím, že sa veľmi pekne odráža. Portugalsko. A je to Pepe Centurions. Pre Pepeho je to zrejme posledné euro. Je to určite pre neho posledné euro. Christian Eriksen, Hero. Aj táto kartička sa pekne leskne. Ďalej tu máme hráča z Anglicka a je to kapitán Harry Maguire. A rovno tu budeme mať Harryho Maguirea. A táto čierna kartička na dotyk je to úplne iná karta od všetkých. To škoda, že to nemôžete chytiť. To je úplne iná kartička od všetkých. Taký divný dotyk má. Z Chorvátska to bude Luka Sučič. Tiež táto pekná kartička. Potom tu máme hráča zo Švajčiarska a je to Zeki Amdouoni. Asi som to prečítal zle, ale však to je asi jedno. A kapitán Leonardo Bonucci. Tak táto kartička je podľa mňa solidne najpeknejšia. Nepodporujem Taliansko na eure. Teda euro už skončilo. Ale máme tu Andyho Robertsona, úplne iná kartička, ktorú som nikdy nevidel. Maďarsko. Tu máme tiež poprvýkrát Adam Nadi, ktorý zastupuje Maďarsko zatiaľ. A máme tu znova Belgicko. A máme tu Leandra Trossarda. Z Nemecka tu bude Thomas Müller. Zo Srbska znova tu máme Miloša Velikoviča. Turecko. Tu máme Merta Günoka. Škoda, že to nebol Arda Güler. Z Rakúska tu máme Marka Arnautoviča. Portugalsko, že by Cristiano Ronaldo, nie, bude to Ruben Neves, ktorý tiež nie je úplne zle na tom. Škótsko, Kieran Tierney. A Švajčiarsko, a je to Remo Freuler. Anglicko, Harry Maguire, najlepší obranca v histórii. Teda podľa mňa. Rumunsko, Christian Manea teda. Taliansko, Federico Chiesa. A máme tu Česko. Takže aj naši bratši majú zastúpenie. A Vladimír Coufal sa dostane do mojej zbierky. A Francúzsko, tuto nájdeme ako posledného hráča Castela Lukebu z Francúzska. A k tomu, tuto som si podával všetky kartičky do tohto pekného obalu. Alebo do takejto krabičky. Alebo ako to povedať. Takejto krabičky. Nie je to žiadna spolupráca. A že sme dostali takúto kartičku, neviem čomu to je. Ale tak, prečo nie? A tak ďakujem za sledovanie tohto videa. Dajte like a odber a čakajte oživenie tohto kanála. Čaute, ahojte.